Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam na novú kapitolu menom Datív osobných zámen a začínam teda typmi teóriou. Datív sa v turečtine používa na popis nepriamých objektov a na popis pohybu smerom ku nejakému miestu. Poznáme v turečtine nasledovné osobné zámena v datíve. Mne, bana, alebo ku mne. Sana, tebe, ku tebe. Ona, ku nemu. Bize, ku nám. Size, ku vám. Onlara, ku ním. Príklad. O bize gazetei okur. On, alebo ona, alebo ono, nám noviny číta. Čiže on nám číta noviny. Zatiaľ by toto stačilo o datíve osobných zámen.